Dobré ráno. Dnes tu máme posledný deň. V noci ťahám naspäť do Idaho. Tam prespím. Ešte tu mám pár interpretov a hlavne o posledný interpret rá, ten, na ktoré sa najviac teším. To je bolo festivale. Idem sa teraz okúpať. Predtým musím ísť do Walmartu kúpiť trenky, ak by ste chceli vedieť. Potom čo vám ešte poviem. Tak nabité ráno. Už som ti teda pastem si dajú za klubom. Už som to raz vravel, ale jedno, čo vám mrzí. Keď niečo chodíte na festivály, tak to asi poznáte. Počas tohto môjho solo tripu som prišiel na pár vecí. Prvá je, že si musím kúpiť menší statív, to je strašne veľký, to je prvá zaujímavá vec, na ktorú som prišiel. Druhá zaujímavá vec je, na ktorú som prišiel, že neviem čím to je, ale na tento trip som išiel úplne maximálne nepripravený, čo je hamba. To, že som si vodu zabudol, to je čo? Že som si spacák zabudol, tomu sa už radšej nebudem vracať a ešte kopu ďalších iných vecí. Asi som dlho nikde nebol, keď nejako ma to nelákalo, ale novej marťaz je tady, čiže musím sa do toho naspäť dostať a nechodiť ako plnej, ty vole, Pepa, co si zapomňal všechno, ty vole. Idem sa ešte okúpať, je tu fajne, dneska bude zase hit. A potom ako skončí festival 11. tak ma čaká 350 km do Idaho. Ťahal by som aj do Washingtona, ale stala sa jedna vec. Po ceste sem som si v Idaho nekúpil nálepkou a v noci bude všetko close-ou, takže tam musím prespou do zajtrajšieho ráno a zajtra si kúpiť nálepkou, pretože bez nálepkou z Idaho nikam nejdu. Asi odteraz už, keď budem chceť fajčiť, že si budem chceť zroliť cigošku pri ohni, tak si už asi nebudem. Myslel som, že toto je väčšia sranda. Nejaký bordel v tom určite. Vyzerám ako chuj síce. Vždycky to vyzerá, ako keby ľudia fajčili powerbanky. Ja ešte viem, čo som sa dozvedel. Včera, čo ma týpek viezol na bugine, či na bugine, na štvorkolke, on tak proste ideš si po poli a týpek, nasadni a ja, jasné, Johnny. Už ma teda odviezol k môjmu autu, išiel som mu dať fist bump, a on, že tu si fist bumpy nedávame, že s tým prišiel Obama, že my sme stále na high five. Vieš, štát, kde vyhral Trump, tu je to iné, alebo tu nevyhral. Idaho vyhral Trump, to viem, to som videl všade cedule. Neviem, kto vyhral v Montáne, čeknem to. Určite vám to sem napíšem, akože tak. But there's no way at all to you are.
Cause they will understand the words that are born from your mouth. Dobre, takže festival sa skončil. Toto je najskôr, čo som mohol nahrať video, lebo potreboval som zastať čo najrýchlejšie dostať, pretože 20 tisíc ľudí naraz po jednom interpretovi opúšťa celý festival v noci. Fú. A vyzeralo tam ako v Mad Maxovi, ty kokos, pole. Začali všetky auta odchádzať, riadne veľa prachu. Ale čo som chcel? Pre mňa sa táto noc ešte nekončí. Je 11:30 a ja mám ešte 400 km pred sebou, aby som si zajtra zase nedal 1000 km jeden deň, lebo to bolo náročné. A útorok tetujem. Celkom dosť náročnú vec, takže sa potrebujem vyspať. Takže takto ide vyzerať moja noc. A že vraj hydratácia pomáha, takže tu mám aj vodičku. A žvejky, že pomáhajú. Čo je pravda. Pretože žviakam non-stop. Dobre. Ty kokos. Ja mám niečo s kolenom. Akože to, že s ním niečo mám, to ja viem už dlho. Dlho. Ale teraz sa s tým oboznámim aj vás. Keď som bol ešte mladý a robil som na skate a snowboarde chujovinky, tak som si nejako dojebal koleno. Samozrejme som s tým doktorovi nešiel ani raz. A pamätám si akurát jeden moment vo Fínsku, keď sme boli, tak na snowboarde som si ho dofajčil. A potom som chodil jazdiť do minirampy a tam som bol non-stop a raz som si ho tak tam dofajčil, že som nemohol 2 týždne vystrieť nohu, pokrčiť. A samozrejme som to mal vtedy v ryti. Však je... Blood or nothing, sweat, blood or pussy. No ale teraz ma to x rokov potom ma to dostihuje. Každý rok, raz alebo dvakrát, proste neviem, čo sa mi tam stane. Nevravel jeden kamarát, že vraj to je nejaký, no vlastne už si nepovedám čo, takže mám nepovedať, čo to je. Ale tak strašne ma bolí to koleno zo spodu, nejaká šlacha. Ak ste nejaký kolenový odborníci, tak mi poradte, čo to je. Je to na pravom kolene z pravej strany zo spodku. Strašne to bolí. Bolí to tak divne, že to nie je taká pichavá bolesť, to je taká stála bolesť, stále ma tak tam ťahá, alebo to ste mali trošku oné, hypochondera Martina. Ale nie, fakt to bolí, je to nepríjemné. Aj keď som si to teraz nahmatal, tak mám normálne akoby z pravého kole... Ty kokos. Čiže tam... Aha, to asi nebude OK. Je tam normálne takú vypuklinu. Počkaj, si to odfotím a priložím vám to do videa. A možno mi niekto, nejaký doktor, ktorý ma sleduje, a mal by som odvočiť tu na smerovku, nejaký doktor... Inak ja nešoferujem a nemám mobil, to za sebou ja mám plátno. A to je prvá vec. Druhá vec je, že ma strašne bolí chrbát, keď stojím, ale to podľa mňa bolí každého človeka, keď dlho stojí. Kebyže mám na tom festivale byť tak, že tam je spravený nejaký pás, kde môžeš chodiť a pozeráš sa na interpreta, tak to je v pohode, ale ako náhle začnem stáť, tak mňa tak začnú boliť kríže a potom začnem chodiť a už je všetko v poriadku, ale potom zase zastanem a zase ma začnú boliť kríže. Chrbát určite slabý nemám, no som bujak. Ak ste teda chceli počuť trošku sťažovania na nedeľný večer. A teraz tá super stránka. Takže, bod 1. Bolo to tak super, úplne to prečilo moje očakávanie. Ja som myslel, že tam budú super interpreti, ale proste myslel som si, že Američania sú ako Kanaďania a proste, teda nechcem teraz uraziť Kanaďanov, ale keď som bol na nejakých takýchto akciách, ešte som zase nebol na feste, tak to je také všetko príliš také striktné a toto bolo proste normálne ako festival v Českej republike, až na to, že sa tam nekempovalo. Fakt, aj to mali dobre zorganizované, na hajzel som nečakal, ty kokos, ani raz, na jedlo si trošku čakal, na alkohol si nečakal, paráda. A hlavne, kokos, ako ja tu patrím. Ja sem patrím. Toľko ľudí, čo mi... Na druhej strane... Iba na jednej strane. A na druhý deň vyšla baba za mnou. Ja, ty si to, že mám čo? Že, no jasné, kote, to som ja. Jak sa meruješ? Buchto. Každému padne dobre. Nejaké pekné slovo, ne? No, dobre, takže už mám pred sebou iba 395 km dneska a rád by som sa s vami ešte rozprával, ale nechcem byť veľmi unavený, tak na dnešok to asi balíme. We'll be right back.
cítim si nohy. Aj vy keď šoferujete, tak máte také fázy únavy. Mne je to, najprv si spievam, púšťam si pesničky, spievam si s ním, potom si začnem iba pískať, potom to začnem iba filovať a potom, už keď to nefilujem, tak už je to také, už som ticho a iba rozmýšľam. A potom je to už. A teraz to bolo už. A to je všetko, čo som chcel. Dobre, dať. Musím si otvoriť okno, ale to strašne smrdí. Moje nohy, teda myslím. Hodiny ráno. Dobré ráno. Tak to, čo som vám včera vravel, že som potreboval spať ešte v Idaho, aby som si kúpil nálepky. Nie je to bohvie čo, ale aspoň ich mám. Ale čo je lepšie, kto nejakú dobu sleduje moje vlogy, tak vie, že this is my shit. Takže mám suvenír z Idaho. A hlavne mám nálepky. Čiže je to všetko fajne. Idem si dať taký mekáčik a idem home. Sa fúka a je tu hluk, tak ma asi nebude počuť. Ale posledná vec, čo mi ostáva, je... Je to. Takže môj kovbojský výlet sa skončil a posledná vec, ktorá ostáva, je poďakovať sa Toretovi za to, že ma zase raz úplne bez problémov doviedol aj tam, aj naspäť. Autu treba prejaviť lásku. Toto auto sa volá Toretto, má prezivku Toretto, ak by ste nevedeli. A iba raz mu bolo povedané Lienka a prisám, nepreháňam, to bolo jediný krát, kedy toto auto malo problém naštartovať. Nie, že malo problém, ale ako keby zaprotestovalo. Fakt, to bolo jediný krát. Takže auto treba pomilovať, ukázať mu lásku a howdy ho, vidíme sa niekdy, jo? No poď môj, no poď. Oh.